Jo, ľudia, ja si tam nového videa. Dneska to bude z Brawl Starsu a Solo Showdown. Si ho prepnem. Takže Duo Showdown. A ideme hrať. Jo. Takže som tu úplne random týpkom, super. Keď bude dobrý, ho tak vymlatím. Som zvedavý. Až nestrelaj, uvidíš. No, čo ide. On je múdry, on bude iba utekačak. Teraz umrie, ne. Nechce tak neumrel. Veríte, ne. Ani mi nepomôžeš, ani nič. Len ty vysedávaš a hráš Brawl Stars, hej, super. Píš. OK. Zabijem. No, aj ty si to pohode. Som v pohode. No, dobre, akože celkom mám pohode. OK. Tak my ideme. Jo, showdown. Posledný, kde si? Tak vyhrali sme, juhu. Takže toto by na toto video bolo všetko, čo vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber, like a zvoniček. A vidíme sa u ďalšieho videa, takže zatiaľ čus!